Vážený pán prezident, vážení členovia výkonného výboru, vážení delegáti. Som veľmi rád, že som dostal príležitosť aspoň pár slov povedať. Som tu medzi vami nový a poprosil som našich akcionárov, aby som sa zúčastnil dneska ja ako delegát tejto konferencie, aj keď predpokladám, že majitelia a šéfovia nie stále chodia na konferenciu ako delegáti, ale ja som si tentokrát vyhradil túto šancu. Keď som pred 3 rokmi prišiel do futbalu, do Košíc a našiel som ho v troskách a deti ako plačú a rodičia nevedia, čo majú ďalej robiť, tak jednoducho sme si povedali všetci, ktorí boli pri mne, že to skúsime dať na nohy a postavíme to. Dneska po 3 rokoch môžeme povedať, že Košice sú späť. A ja som hrdý na to a teším sa z toho, že bašta futbalu na Slovensku, historická Košice, môžu povedať, že sme pripravení ďalej sa pobiť o tie naše pozície, o ktoré sme prišli nezodpovedným prístupom z minulosti. Ja by som chcel zdôrazniť môj názor, aký je stav mládeže na Slovensku. Chodím medzi ľudí, počúvam ľudí. Fanúškovia hovoria, je to katastrofa. A povedzme si to natvrdo. Nefunguje to, je to proste zlé. Tréneri hovoria, nefunguje to, je to zlé. Odborníci hovoria, nefunguje to, je to zlé. A ja sledujem dnešnú konferenciu a mne to tu pripadá, ako že všetko je fajn, všetko funguje, všetko je najlepšie, ako môže byť. Takže prosím vás pekne, začníme diskutovať. Začníme hľadať spôsoby, začníme hľadať možnosti, ako zlepšiť celý tento stav, pretože reštart slovenského futbalu je možný len cez mládež. V žiadnom prípade nemáme šancu urobiť reštart slovenského futbalu iným spôsobom. A kedy je ideálnejšie obdobie na niečo také, ako dnes? A keď môžeme povedať, že to nefunguje tak, ako by to malo byť. Tak ako hovorí pán prezident, musíme byť jednotní. Ja s týmto názorom 100% súhlasím. Ale vážený, jednotnosť podľa mňa neznamená to, že ja tu budem prikývovať každému. Ale pre mňa jednotnosť znamená stotožnenie sa s cieľom a spôsobom jeho dosiahnutia. Toto je podľa mňa základný argument, ako ísť ďalej, ako napredovať v tomto hnutí. Predsa nemôžeme byť svedkami toho, na všetkých frontoch nás poražajú, ako keby sme nevedeli, čo robíme. Z môjho pohľadu, každá stolička má 4 nohy. A dneska Slovenský futbalový zväz je postavený na Bratislave, Západe, Strede a Východe. Prečo sa snažíme jednu nohu systematicky odrábať? Prečo sa snažíme jednu nohu systematicky dávať preč? Nie je možné, aby futbal na Slovensku fungoval bez východu. Nie je možné, aby futbal na Slovensku fungoval bez toho, aby sme podporovali bašty futbalu. Druhé a tretie najväčšie mesto na Slovensku, Košice a Prešov, sú bez dorasteneckých líg. Druhé a tretie najväčšie mesto východu sú bez prvej ligy. Samozrejme, mnohí na strede a západe sa pýtate, koho je to chyba? Áno, je to chyba celej ekonomickej situácie tohto štátu, pretože systematicky východné Slovensko je dávané na okraj záujmu. A už si to proste raz a navždy povedzte a pomenujme a urobme všetko preto, aby sme urobili zmenu v tomto nastavení. Bez východu futbal na Slovensku neprežije. Je to môj osobný názor a dovolím si povedať, že je to názor väčšiny futbalových fanúšikov, väčšiny futbalového hnutia. Peťo Gergely povedal veľa vecí o tom, prečo sme dávali tento návrh na rozšírenie dorasteneckých líg. Môžeme o tom ďalej diskutovať. Ja si nemyslím, že toto je priestor na diskusiu. Súhlasím s pánom prezidentom. Nájdime formu. Ďakujem za to, že môžeme byť súčasťou tohto procesu diskusie, ktorý by mal byť naozaj otvorený, pretože tu nie je problém len rozširovanie dorasteneckých líg. Tu je problém exodusu hráčov z východu. Pretože posledných 5 rokov nám odchádza také množstvo hráčov z východu, ktoré ja ich mám presne spočítaný. Je to 52 hráčov z Košíc. 52 mládežnických hráčov z Košíc. Vymenujem vám ich menovite po jednotlivých kategóriách. Vy všetci žijete preto, lebo nám beriete hráčov. Jednoducho je to fakt. A potom prídeme všetci na Memorial Gejzu Princa, ako to bolo naposledy, 88 hráčov ročníka 2006, je to aktuálna informácia, 2006
Z 88 hráčov máme dvoch rozdielových hráčov, 86 rovnakých a zhodli sa na tom desiatky odborníkov. Ja sa pýtam, kto z týchto 86 hráčov bude budúci reprezentant? Kto rozhodne o tom, že tento chlapec dostane šancu a ten druhý nedostane šancu, pretože nie je ochotný ísť niekde 5 hodín cesty autom do akadémie, ktorá má ligu. Oni nejdu dneska preto do akadémie na západe, strede, lebo je tam lepší tréningový proces. Ale odchádzajú preto, lebo je tam prvá liga. Prvá liga je fetiš. Tak ako je dneska fetiš hnanie sa za výsledkami v jednotlivých mládežnických kategóriách, namiesto toho, aby sme vychovávali individuality, aby sme vychovávali individuálne zlepšenia jednotlivcov na každodennej báze. A toto je podľa mňa základný problém celého slovenského futbalu. A kým nezmeníme reálne nastavenie trénerov, ktorí stále naháňajú výsledky, tak jednoducho sa nepohneme podľa mňa dopredu. Posledná vec, ktorú som chcel povedať, je... Máme samozrejme v Košiciach ťažké srdce na rozhodnutie, ktoré tu padlo o nepostúpení do prvej dorastenieckej ligy, ale rešpektujeme to rozhodnutie, pretože rešpekt je základná vec toho, aby sme sa pohli dopredu. Ale prosím všetkých vo výkonnom výbore, prosím všetkých zodpovedných, ktorí trošku tomu naozaj rozumejú, zamyslíme sa nad tým, prečo by sa malo o postupe do prvej dorastenieckej ligy rozhodovať v jedno- alebo dvojzápasovej baráži, ktorá je vyslovene nespravodlivou súťažou, ktorá je súťažou o pocite vine, nevine, veľmi dobre viete viacerí, ste tu mnohí rozhodcovia. Môže byť zlý deň pre jedného človeka a môže spôsobiť to tragédiu viacerým chlapcom. Naozaj prosím všetkých zodpovedných ľudí, aby sa zamysleli nad tým, či naozaj nie je férovejšie, keď vyhráte celoročnú súťaž ako hlavný účastník druhej ligy v obidvoch sekciách a postupíte priamo do prvej ligy. Myslím si, že je to fér. Je to fér minimálne v tom, že chlapci vedia, že odviedli počas roka poctivú robotu a môžu ukázať v priamom boji s prvoligovými akadémiami, že na to majú. Ja by som chcel všetkým popriať všetkým veľa zdravia. Chcel by som všetkým vám popriať to, aby naozaj sme nezatvárali štadióny, pretože k tomu sme sa ani nikto z nás nedostali, že nám nikto nepomohol z vlády. Nikto nám nepomohol, aby nám dal nejaké peniaze. Ja som jeden z mála, ktorý dáva vlastné a nemalé zdroje do futbalu. A verte mi, že nerobil by som to preto, keby som to nemiloval. Takže ja verím, že nájdeme spoločný cieľ a zmeníme niektoré nastavenia, ktoré dneska sú podľa mňa nesprávne. A udržiavať sa v omyle je najväčšia chyba jednotlivcov. Poďme Slováci do toho. Ďakujem.